Dnes sme do interviu pozvali medzinárodne uznávaného odborníka a priekopníka nového medicínskeho odboru intervenčnej rádiológie na Slovensku, generálneho riaditeľa nemocnice Bory, Ivana Vuleva. Spolu so svojím tímom vybudoval centrum, ktoré dokáže liečiť ischemickú cievnu mozgovú príhodu až do 24 hodín od jej vzniku. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, prajem. Ďakujeme, že ste prijali pozvanie sem k nám do interviu. Pán doktor, liečite pacientov so smrteľnými chorobami bez skalpela. Čo si vlastne pod tou vašou prácou máme predstaviť? Tak intervenčná medicína, dneska sa tak hovorí už o intervenčnej medicíne, pretože poskytuje nápomocnú ruku množstvo iných špecializácií v medicíne, sa rozvíja približne polstoročie a posledných 20-30 rokov veľmi intenzívne a zmenila sa hlavne zavedením moderných počítačových zobrazovacích metód do praxe. Základný rozdiel medzi operáciou chirurgickou a tou druhou intervenčnou, tou miniinvazívnou, spočíva v tom, ako sa zobrazuje operačné pole. Kým pri chirurgických výkonoch ten chirurg zobrazuje svoje pole priamo a kontroluje ho zrakom, alebo prípadne endoskopom, to znamená optický, čo je vlastne tiež real-time obraz. On vlastne to, čo vidí, očami vidí aj tým endoskopom a operuje. Tak tí intervenční lekári v tej intervenčnej medicíne, či už to je v kardiológii, cievnej medicíne, onkológii, kdekoľvek inde, kde sa intervenčné metódy uplatňujú, tak pracujú trošku s takým virtuálnym obrazom alebo v virtuálnej realite. Čiže v pichmi sa dostaneme do tela, niekde najbližšie k tomu orgánu, kde chceme zasiahnuť, alebo do cievneho systému, keď chceme dopraviť nejaké stenty, balóniky, výstuže, lieky niekde do cieľového orgánu, tak my si to telo napichneme, neporušíme tú integritu ako pri chirurgických výkonoch a vlastne následne sa hýbeme v tom tele tým, že na to telo buď svietime rentgenom, alebo pod CT kontrolou, alebo pod ultrazvukom, prípadne pod magnetickou rezonanciou a to nám umožňuje, ako keby na obrazovke toho monitora nevidíme realitu v tom tele, ale vidíme nejaký tieň s nejakým drobným oneskorením a v tejto virtuálnej realite vlastne operujeme. To je základný rozdiel medzi tými otvorenými a menej invazívnymi chirurgickými metódami, ktoré využívajú optiku alebo priamo vizualizáciu operačného pola. No čo to prinesie, tak to je hlavne to, že sú tam ďaleko kratšie hospitalizačné doby tých pacientov, nemajú teda porušenú integritu tela, či nestrácajú krv, majú iné komplikácie, nedá sa povedať, že nemajú komplikácie, môžu mať, ale úplne iné komplikácie a v ďaleko menšom spektre ako tie výkony, ktoré sa robia tými štandardnými chirurgickými postupami. Čo neznamená, že chirurgia nie je potrebná, je veľmi potrebná a stále to má chirurgia ťažšie a ťažšie, lebo tie intervenčné metódy postupne ukrajujú z toho portfólia chirurgických odborov pomerne veľkú časť. V tej kardiovaskulárnej a neurovaskulárnej medicíne sa bavíme možno o 90% ochorení, ktoré vieme riešiť takto intervenčne, ale tých 10% bude vždycky treba a stále ťažších pacientov riešiť chirurgicky. Čiže pre tie chirurgické odbory to dáva ešte väčšie výzvy, ako operovať na menších počtoch pacientov a ťažších pacientov a dobre operovať. Vieme byť konkrétnejší, čo sa týka tých ochorení, teda spomenuli ste, že väčšinu, tak povedzme si, že ktoré viete vlastne takýmto spôsobom neinvazívnym alebo miniinvazívnym ošetriť a ktoré teda vyžadujú naozaj stále ten chirurgický zákrok? Tá intervenčná medicína, ako som spomínal, sa rozvíja posledných 50 rokov, dynamicky tak posledných 30 rokov a veľmi rýchlo našla svoje uplatnenie hlavne v liečbe kardiovaskulárnych ochorení a zhruba s 20-ročným oneskorením potom aj v liečbe neurovaskulárnych ochorení. V tých kardiovaskulárnych ochoreniach je dnes štandardom liečby ischemickej choroby srdca alebo akútneho infarktu myokardu intervenčná kardiologická liečba a toto sa tak nejak s časom, medzi tým vznikli kardiocentra napríklad na Slovensku, ktoré sa venujú tejto liečbe, no ale tie neurovaskulárne ochorenia sme moc nevedeli takto aktívne liečiť. To sme sa naučili posledných povedzme 20-25 rokov a dnes veľkú časť pacientov s neurovaskulárnymi ochoreniami vieme zachrániť včas, keď sa dostanú do nemocnice. Je tam strašne dôležité, tak ako pri tých infarktoch myokardu, aj pri infarktoch na mozgu, pri porážkach je veľmi dôležité to časové okno, kedy sa ten pacient dostane do nemocnice. Pretože my dokážeme ako keby zvrátiť tú mozgovú príhodu, ale hovoríme len o niekoľkých hodinách, kedy je to okno, kedy sa to dá. Keď to okno teda skončí, potom už naozaj neviete urobiť vôbec nič? My to vieme otvoriť aký ten uzáver hocikedy. My ho vieme otvoriť aj na druhý, aj na tretí deň, ale tie zmeny v mozgu sú už tak irreverzibilné a to poškodenie je tak
ten mozog je veľmi, veľmi ako keby náročný na prísun kyslíku. Ak sa tak nestane do istého časového okna, tak dochádza k odumretiu veľmi rýchle tých nervových buniek. Dokonca to otvorenie tej uzavretej cievy by spôsobilo ešte väčšie riziko, ako by sme ho nehali zavretú. Tam už potom prichádzajú do úvahy len ako keby sekundárne metódy na odhalenie príčiny tej mozgovej príhody, ktorá najčastejšie býva kardiálna. Viac ako polovička mozgových príhod pochádza z alebo vychádza z ochorení srdca rôzneho typu, od defektov srdca, poruch rytmu a tak ďalej, ochorení chlopní. A my vlastne vieme, alebo zúženie mozgových ciev je ďalšou veľkou príčinou, asi tretiny mozgových príhod, ktoré privádzajú krv do mozgu a my potom už vieme len ako keby prevenciou zabrániť recidive tej mozgovej príhody a zabrániť tomu, aby ten pacient, keď už tú príhodu prežije, aby sa mu zopakovala a malo by to ešte horší dopad pre neho. Je na takýto zákrok vhodný každý pacient, ktorý sa zmestí do toho časového okna? Alebo sú pacienti, pre ktorých tento typ liečby nie je vhodný? Dneska je to štandardná liečba aj pre pacientov s infarktom myokarda. Tam je to čiste intervenčná liečba, ktorá je štandardná, kde podľa toho, aký typ infarktu má, tak rýchle sú typy infarktu, kde je optimálne, keď je do 2 hodín. Na operačnom stole sú typy infarktu, kde to je do 6 hodín, povedzme, a sú aj typy infarktu, kde je to do 72 hodín, kedy, alebo takej anginy pectoris do 72 hodín, kedy treba zasiahnuť a vlastne to je tá odporúčaná liečba. A každý pacient je na ňu vhodný, niektorý nie je vhodný z toho pohľadu, že povedzme sa nedá revaskularizovať, ten myokard je tam veľa, uzáver zúžení, tak ten je potom vhodný na kardiochirurgické ošetrenie. Pri cievnych mozgových príhodách je to trošku v tom zmysle zložitejšie, že tam keby tie malé uzávery je možné liečiť konzervatívne, tak ako doteraz trombolízou. To znamená, tá je dostupná na množstvo, to sú desiatky pracujúcich na Slovensku, kde pacientov s malými uzávermi vedia trombolizovať na neurologických iskách a zachrániť, ale pacienti s tými veľkými uzávermi nemajú šancu tam takéto trombolické liečby a tí práve musia podstúpiť tú trombektómiu a byť zvážaní do takého centra, ktoré to robí. Čo by najviac pomohlo pacientom, aby sa naozaj včas dostali na zákrok? Áno, aj na liečbu srdcovo-cievnych, ako aj na liečbu mozgovo-cievnych alebo cerebrovaskulárnych ochorení. Sme už hovorili o tom, že to časové okno je úplne kľúčový faktor, ktorý rozhoduje, ale že každá hodina rádovo o 10% šance toho pacienta, ktoré stráca tou hodinou. A napriek tomu, že je veľa kritiky okolo organizácie zdravotníctva na Slovensku, toto funguje podľa môjho názoru dobre. Tu čo najviac ako keby zlyháva je zatiaľ správna informovanosť a edukácia pacientov, strašne pacientov ako keby prehliadať tie príznaky, ktoré má. Nechcú ísť k lekárovi, prídu veľmi neskoro. Proste má príznaky mozgovej príhody, tak si láhne spať a myslí si, že to bude lepšie ráno. Ráno sa zobudí, už je porazený na potel a už tam stratil tie hodiny, kedy vieme, už tam vtedy nevieme urobiť nič. Pri infarkte myokardu má bolesti, nemal nikdy také silné bolesti, tiež si myslí, že ho to prejde, hej, tak nejde a stráca tam tie hodiny. Čiže v podstate ako keby väčšia odvaha pacientov s týmito príznakmi, možno lepšia edukácia, ktoré sú to tie príznaky mozgovej príhody, ktoré sú tie príznaky ako keby infarktu myokardu a keď by pacienti boli dostatočne s týmto uzrozumení, tak by ďaleko viac prichádzali v tých správnych časových oknách, ako sa to deje. Napriek tomu obrovské počty pacientov sa dneska liečia na Slovensku aktívne týmito metodami, porovnateľné s najvyspelejšími krajinami vo svete. Vy ste už niečo naznačili, ale skúsme možno trošku viac pohovoriť o tých výsledkoch tejto liečby, týchto zákrokov v porovnaní vlastne s bežnými invazívnymi operáciami. Skúsme ísť možno trošku do hĺbky, že aké benefity v podstate prinášajú najmä pre tých pacientov. Tak na jednej strane treba povedať, že aj úplne nové možnosti liečby. Tí pacienti napríklad s tou mozgovou príhodou, keď mali veľký uzáver, my sme im nevedeli nejako pomôcť. Len sa dívať na nich, tá tromboliza bola podaná, ale nefungovala. Mnoho z nich po tom veľkom uzávere zakrvácalo na podklade tej trombolízy, ale nevedeli sme ich vylečiť. Podobne to bolo s infarktom myokardu, keď sme nevedeli aktívne tie cievy spriechodniť, tak tí ľudia tiež boli trombolizovaní, bola taká éra, ďaleko menej to fungovalo ako to aktívne stentovanie tých uzáverov koronárnych tepien, ale tiež to vlastne priniesla tá invazívna alebo intervenčná
liečba, úplne nové spôsoby, ako liečiť choroby, tie najsmrteľnejšie choroby, o ktorých sa bavíme, lebo sa bavíme tu o 5 najsmrteľnejších ochoreniach, na ktoré umiera populácia západných krajín a tie dneska vieme veľmi účinne, keď príde pacient včas, či už preventívne alebo liečebne vyriešiť. To sme predtým nevedeli. No a tomu sa prispôsobuje ako keby aj tá druhá časť, že okrem toho, že vieme nové spôsoby liečby ponúknuť, tak tie pôvodné vieme robiť u tých povedzme 90% pacientov s ďaleko menším spektrom komplikácií, bez otvorenia tela, s úplne krátkou hospitalizačnou dobou, ktorá je rádovo, že štvrtina povedzme hospitalizačnej doby, pätina, ktorú pri veľkých operáciách cievnych alebo kardiochirurgických tí pacienti sú týždne, de facto často v nemocnici. Tu sa bavíme o niekoľkých dňoch a pacient je vylečený a ošetrený a ide domov. Čiže to sú také nesporné benefity, o ktorých sa v tej intervenčnej medicíne dlho vie, ale skutočne treba hovoriť aj o tom, že sú to aj nové liečebné postupy na ochorenia, ktoré sme predtým nevedeli liečiť. Prináša niekedy možno takáto inovácia aj nejaké rizika, alebo môžeme hovoriť, že tieto nové metódy sú úplne bez rizik? Každá inovácia prináša nové rizika. Akože vynegujeme pôvodné rizika tej chirurgickej liečby, keď zamieňame chirurgickú nejakú konkrétnu operáciu, povedzme operáciu brušnej aorty, ktorá relatívne tiež nebola zlá metodika, otvorená chirurgická operácia, keď ju nahradíme endovaskulárnym ošetrením brušných aneurizm, čo je 5. 6. najčastejšia príčina úmrtia mužov po 65. roku, tiež veľmi smrteľné ochorenie. Prinieslo úplne nové niektoré komplikácie, ktoré nepoznáme s chirurgickou liečbou, ale ten rozdiel, ten benefit je neporovnateľný. Hej. Ubudli chirurgické komplikácie, pribudli nejaké intervenčné, ale riziko a benefit, keď to dáme na váhy medzi jedným a druhou metodikou, je neporovnateľný. To prežívanie pacientov je ďaleko väčšie. Hej. Tiež to ale nie je metodika, ktorá nie je spojená s nejakými komplikáciami, že tie komplikácie sú tam nulové. Hej. A u nás je to ešte tým špeciálne, že ten vývoj akože tu na Slovensku prebiehal smerom, že sa separovali akoby kardiocentra od veľkých univerzitných nemocníc. Tam v tých kardiocentrách sa rozvíjala najprv kardiochirurgická liečba, potom kardiologická intervenčná liečba, neskôr sa pridala aj angiologická alebo angiochirurgická, ale neboli stávané a komponované na to, aby tam mohla byť aj tá neurovaskulárna, ktorá sa vtedy ešte nedala robiť. Že tá neurovaskulárna liečba s tými neurochirurgickými pracoviskami sa skôr začala rozvíjať potom v univerzitných nemocniciach. A my sme mali ten koncept taký, že tieto ochorenia nerozlučne patria spolu. Vieme, že 2/3 mozgových príhod je spôsobené ochoreniami srdca. Čiže my sme tu dostali pod jednu strechu vlastne obidva tieto programy a dneska v tom našom neurokardiocentre na Boroch v Cinre máme aj kardiochirurgický, aj neurochirurgický program, ktorý slúži ako podpora pre tie miniinvazívne výkony. Nie je to tak trochu malý zázrak, že na Slovensku v nemocnici, teda v Boroch, vzniklo takéto centrum? Je za tým pomerne veľké úsilie a tvorivosť toho týmu, že 8 rokov na tom intenzívne pracovali, aby k tomu došlo, že to patrí naozaj spolu a že vo svete tie nemocnice predsa nové sa otvárajú ďaleko častejšie a tie projekty prispôsobujú vývoju medicíny, takže tam tie centra sú typické, ale na Slovensku pod jednou strechou je toto u nás zastrešené iba na Boroch. Vy ste školili aj odborníkov zo zahraničia, netreba na to zabudnúť. Čo konkrétne mali záujme, alebo o čo konkrétne mali najväčší záujem práve oni? My v kardiocentre Cinre a v tom neurokardiocentre od jeho vzniku máme ako keby motto, ktorého sa držíme, že neustály pokrok a inovácie, najvyššia medicínska kvalita. A je to veľmi ako keby ťažká časť toho chlebíka, ktorým sa živíme, že tá intervenčná medicína je strašne závislá na najnovších technológiách. Či už tie zariadenia, ktoré používame, tie prístroje, tie stenty, to sú vždycky najnovšie technológie, ktoré sa v medicíne uplatňujú, ktoré sa používajú ako implantáty. Ďalej rozvoj tých zobrazovacích metodík, pomocou ktorým vlastne vidíme, inak by sme nevedeli operovať. To všetko je a znamená strašne veľké prepojenie s tými inováciami. A tie inovácie tu na tomto poli medicíny ako keby nepretržite prebiehajú. A tam nezachytiť ako keby vývoj včas znamená, že
o rok už zaostávate, že milovými krokmi. Čiže my musíme pri tom všetkom, že robíme, ako keby sa snažíme tú medicínu rutinizovať a robiť ju rutinérsky, lebo vtedy je tých komplikácií málo a vtedy ako keby ten komfort pre pacienta prinesieme najvyšší, tak pomedzi tom musíme zavádzať nové metodiky. No a v rámci zavádzania tých nových metodík sme v množstve činností, ako keby Centrum excelentnosti, či už v regióne tu, Česká, Slovenská, Strednej Európy, alebo aj Európy. A potom sa chodia k nám školiť z iných krajín. Myslím, že tu už je 28 krajín, čo sa od nás školili od Singapuru, lekári až po Spojené štáty. Keď sme pri tých inováciách, do akej miery vlastne napríklad práve umelá inteligencia skutočne v praxi pomáha vám vo vašom centre? Umelá inteligencia je niečo, čo povedzme v armáde sa používa už dlhšie, ale v bežnej medicíne sa dostáva ako keby teraz do praktického využitia. My dnes máme rentgeny, ktoré pracujú s umelou inteligenciou, kde dávkujú silu žiarenia podľa toho, aby pacienta s malým fyzickým objemom neprepalovali takým žiarením ako pacienta, ktorý má 3-krát väčšiu masu tela. My dnes používame umelú inteligenciu na programy, ktoré nám vyhodnocujú a uľahčujú prácu diagnostickým radiologom. To znamená, im predpripravia popis nejakého špecifického vyšetrenia, ktoré je veľmi časovo náročné na ako keby zbieranie dát z toho vyšetrenia, tak tá umelá inteligencia to vyhodnotí za 2-3 sekundy a ten lekár už môže iba kontrolovať to, čo tá umelá inteligencia spravila. Čiže my budeme vidieť tú umelú inteligenciu ako keby stále viac a viac v medicíne, v dennej praxi, ale dnes je to naozaj iba začiatok toho ľadovca, čo vidíme tu, tie pyramídy nad morom a ja si myslím, že to nevieme dnes ani celkom domyslieť, čo všetko ešte nám umelá inteligencia prinesie v našej časti medicíny alebo odbornosti. V súčasnosti, pán doktor, ktoré diagnózy možno považujete za naozaj že najnáročnejšie z pohľadu technickej a časovej náročnosti výkonu? Tie diagnózy, ktoré riešime dnes intervenčne, tak v drvivej väčšine, to je jedna z výhod tej intervenčnej medicíny oproti tej chirurgickej liečbe, sú časovo ako keby menej náročné výkony. Bavíme sa o povedzme hodine až 2 oproti chirurgickým výkonom, ktoré trvajú radovo 3, 4 a viac hodín. A tam veľká časť tých výkonov je rutina, ale vždy sa ako keby časť pacientov, či už s nejakou vrodenou anomáliou, alebo už po nejakých chirurgických alebo intervenčných výkonoch, kedy je to vždy komplikovanejšie ošetriť pacienta, ktorý niekde inde mal za sebou už jeden zákrok alebo niekoľko zákrokov, tak najnáročnejší sú ako keby práve takíto pacienti, kde už buď je to nejaká vývojová odchýlka, alebo zasiahla ľudská ruka, alebo ako keby tá koincidencia tých nálezov je tak veľká, že neviete čo skôr, či zasahovať pre aneurizmu mozgu alebo aneurizmu srdca a neuspíva ho pacient, lebo teda anesteziológ, lebo vlastne má toto tu v hlave, nerieši vám to situáciu, musíte vymyslieť ako keby na mieru tomu pacientovi nejaké riešenie, často tzv. Hybridné operácie, kedy vlastne vstúpe do toho chirurg spoločne s intervenčným lekárom a vymyslia také nejaké riešenie, ktoré nám umožní pod rentgenom a zároveň na chirurgickom stole naraz urobiť 2-3 veľké operácie v jednom. Pán doktor, aký veľký tím odborníkov si máme predstaviť pri takomto mini-invazívnom zákroku? Je to porovnateľné s bežným chirurgickým zákrokom? Je tam takisto menšia náročnosť ako keby na ten personál. Jednoduchý intervenčný zákrok zvládne jeden lekár, jedna inštrumentárka, jeden technik, ktorý vlastne ovláda ten rentgen, pod ktorým sa operuje. Málo ktorá operácia sa dá spraviť o 3 ľuďoch. Hej. Samozrejme, tie hybridné výkony, kde spolupracujeme spolu intervenční lekári, chirurgovia, na sále tam sa bavíme často, že viac ako 10 ľudí musí byť prítomných, aby to celé mohlo klapať a aby ako keby tie vedomosti a zručnosti z rôznych špecializácií sa pretavili pri tej jednej alebo 2-3 operáciách, ktoré sa robia naraz v tom tele. Tie sú časovo najnáročnejšie. Máme na Slovensku podľa vás dosť odborníkov alebo mladých ľudí, ktorí majú záujem sa špecializovať práve na túto oblasť? Ja myslím, že áno. To je cítiť každý rok, povedzme nejakých 10-15 rokov dozadu to tak nebolo. Bolo treba hľadať tých lekárov, ktorí by o tom mali záujem. Dnes je to pomerne populárne a je dosť záujemcov
o túto medicínu. My sme hovorili teda o centre, v ktorom teda pôsobíte, ktoré ste založili. Ako je na tom ale vlastne slovenské zdravotníctvo celkovo z pohľadu tej inovatívnej liečby podľa vás? No keď beriem naše pracovisko ako nejaký benchmark toho, tak ja si myslím, že na Slovensku je inovatívna liečba dostupná pacientom a v tomto nezaostávame za okolitými krajinami. Ako zabezpečiť, aby to tak aj ostalo? Aby sme teda nezaostávali v budúcnosti, aby sme naozaj stále ďalej napredovali? Ja keď to hodnotím spätne a pozriem sa od 96. roku, kedy som skončil na lekárskej fakulte a začal som pracovať, tak v tomto smere sa tá situácia z roka na rok zlepšuje. Z pohľadu pacienta a teda poisťovní, preplácania, ako je to podľa vás nastavené? Funguje to, alebo má to nejaké rezervy? To je taká otázka skôr na regulátora. Ja nerád som kritikom toho, čo ovplyvniť neviem. Má to rezervy z toho pohľadu, že v princípe ako keby napríklad my konkrétne tieto ohľadom inovatívnej liečby v kardiochirurgii a na to nadväzujúcich odborností v arytmológii a intervenčnej kardiológii, tieto výkony máme vzhľadom na záujem, aký máme hlavne vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni, akože absolútne nedofinancované. My by sme v tomto smere potrebovali zo Všeobecnou zdravotnou poisťovňou úplne na iných ako keby číslach sa baviť a tí pacienti čakajú na mesiace a roky na čakačkách. Hej, a oni chcú sa dať zoperovať a konkrétne tam vidím veľké rezervy, ako keby tie poisťovne to nerobia naprieč Slovenskom, tak aby tie čakačky boli rovnomerné, povedzme, a aby tí pacienti niekde nečakali fakt, že sa nedočkajú. Ako to a keď sa dočkajú sa veľmi chorí. Už potom im tá operácia moc nepomôže. Ako podľa vás toto by sa dalo zabezpečiť inak? No poisťovňa má tie nástroje, ona má narábať s tým, že keď je tu stoja tí pacienti, má ich presunúť tam, kde kapacita je. Má toho pacienta z tej čakačky niekde na konci, ktorý má čakať na operáciu srdca viac ako rok a pol, alebo na umelú chlopňu intervenčne pod rentgenom, ktorá sa dá nasadiť tomu pacientovi. Tam pacient, to sú ťažko chorí pacienti, on rok a pol čaká na takúto operáciu. Tak keď raz je, tak tam proste, toto je z môjho pohľadu trošku úplne nepochopiteľné, že sme ešte v tomto nedospeli do štádia, že to nejako neriešime v záujme pacienta, ale furt tu do toho pletieme politiku, štát, súkromník a podobné by to chcelo zrejme nejakú legislatívnu zmenu. To je legislatívne ošetrené, len sa to nedodržiava. To je v zákone o poisťovni, oni by mali toto robiť, tie poisťovne. Aké sú vaše ciele z pohľadu centra, jeho vývoja, napredovania a tak ďalej? Aké sú vaše, nemusíme teraz o tých dlhodobých, ale možno takých najbližších cieľoch, ktoré máte pred sebou? Viete, nemocnica Bory je fakt, čo sa týka stavebných úprav, čo sa týka vybavenia technologického, čo sa týka personálneho obsadenia, jedna špičková supermoderná nemocnica, kde zhruba 1/3 priestoru vyplňa kardiocentrum, ktoré je už zabehnuté v počte miniinvazívnych intervenčných výkonov, najväčšie pracovisko na Slovensku. Druhú tretinu zaberá vlastne gynekológia porodníctvo alebo porodnícke oddelenie, ktoré je dnes najväčšia porodnica v republike. Hej. A zostala tretina nemocnice, kde máme napríklad v Bratislave ako jediný robot, ktorý využívajú mnohé robotické chirurgické odbory, ktoré s ním pracujú. Čiže ona, keby na svoju veľkosť, ktorá je, stále hovoríme o 300-350 lôžkach, relatívne malá nemocnica na to, aké veľké očakávania máme všetci na celom Slovensku z toho, že môže spasiť to slovenské zdravotníctvo. Čiže my v prvom rade nie sme štátna nemocnica, my keď vyrobíme dlh, my nevieme nastaviť ruku a povedať, že odložte nás. Čiže my si musíme na svoju existenciu naozaj zarobiť a pre nás je teraz najdôležitejší cieľ, ako keby finančne stabilizovať nemocnicu. My sme ju otvorili, rozbehli, robíme tam špičkovú medicínu, ako som už spomenal, či už kardiocentrum, najväčšia porodnica, robotická chirurgia jediná v Bratislave, ale potrebujeme finančne zastabilizovať. To je teraz naša priorita.
Dokážete si, pán doktor, predstaviť, že v budúcnosti by všetky operácie prebiehali cez jeden jediný vpich? V medicíne nikdy neplatia také tie absolútne hodnotiace úsudky, takže nikdy to tak nebude samozrejme. Napriek tomu ja som si keď som začal sa venovať tejto dráhe v roku 96, keď som skončil medicínu, a som sa bol prvýkrát pozrieť z hodou okolností vo Viedni, bol vtedy Európsky kongres, kde som videl tie možnosti, aké už sú vo svete, preto hovorím, že my sme ten svet dohonili a ako s tým vyspelým svetom dneska určite v tomto smere držíme líniu. A keď sa tak späť na to pozriem, tak pri najväčšom optimizme by som neveril, že čo všetko a ako sa bude dať robiť dnes v mini-invazíne. Že to, čo už dneska robíme tým jedným vpichom, je malý zázrak oproti tomu, čo sme si mysleli pred 10-20 rokmi. Popri tom všetkom, ale teda aj popri tom sledovaní vlastne tých rôznych inovácií, neustálemu vzdelávaniu sa, ako sa vám darí udržať aj taký nejaký osobný kontakt vlastne s tým pacientom, ktorý je tiež dôležitý v takýchto situáciách? Darí sa vám? Pre mňa je kontakt s pacientom, my to nebudete veriť, ale to je súčasť toho relaxu. Pre mňa je práve ako keby práca v nemocnici, tá manažerská, keď naozaj poviem od upratovačky až po profesora, s každým musíte vedieť nejako výjsť a nejak fungovať. Pre mňa je to, že si idem odoperovať svojho pacienta alebo že sa s ním porozprávam predtým a potom, to je pre mňa ako keby relax. Mm-hmm. Spomeniete si, možno je to také trošku možno zapeklitá otázka, ale predsa len na nejakú udalosť, alebo možno na pacienta, na ktorého pre niečo, pre nejaký dôvod jednoducho nezabudnete a budete si ho navždy pamätať? Takých je veľa. Takže to je, aj by som ostatným krivdil ako v medicíne, alebo teda v tej našej je strašne veľa takých malých zázrakov, lebo povedzme je oveľa ťažšie robiť onkológiu alebo taký odbor, kde to nemáte úplne vo svojich rukách, aj keď ani tu to nemáte vo svojich rukách, ale predsa v tej kardiovaskulárnej, neurovaskulárnej medicíne veľa závisí od vás a drvivú väčšinu tých pacientov viete veľmi účinne a efektívne zachrániť. Uh-huh. Čiže to je v podstate, aj keď 90% roboty je rutina, ale takí pacienti sú každý rok. A že hovoríme o desiatkách, hej, ktorí vám nejak hneď viete, si spomeniete, keď vám začne niekto povie meno alebo diagnózu a už idete. Mm. Ako sa zmenil váš pohľad na život počas rokov praxe s vážnymi ochoreniami? Nemám pocit, že nejak sa mi ako keby zmenila životná filozofia. Ja som presvedčený, že som stále rovnaký, ako som bol. Tak toto by som si nechcel pripustiť, že by ma nejako opotrebovalo alebo zmenilo. Ja som tú medicínu išiel naozaj robiť preto, lebo som bol presvedčený, že chcem v nej niečo spraviť také, čo bude pomáhať. Ľuďom sa im podarilo si vybrať taký odbor, ktorý strašne pomáha, viditeľne pomáha. Hoci je množstvo odborov, ktoré sú rovnako záslužné v medicíne, ale není za nimi vidieť toho pacienta, ktorý vyskočí doslova z operačného stola a je fit. Hej, v tejto medicíne máme veľa takých pacientov. Je to pre vás zrejme určite veľmi motivujúce. Takéto výsledky. To je to, čo ma baví na tej robote. Výborne. To je to, čo vás poháňa dopredu. Mojím dnešným hosťom bol medzinárodne uznávaný odborník, priekopník nového medicínskeho odboru intervenčnej rádiológie na Slovensku, generálny riaditeľ nemocnice Bory, Ivan Vulev. Veľmi pekne ďakujeme, že ste si našli čas. Ďakujem pekne za pozvanie.